Hrajecký maratón patrí medzi špičkové bežecké podujatia na Slovensku a je zaradený aj do Slovenskej bežeckej ligy. Atraktívne prostredie spolu s termínom je lákadlom, na ktoré sa každoročne tešia stovky bežcov. Podujatie usporadúva v 2. augustovú sobotu maratón Klub Hrajec a jeho súčasťou je i polmaratón a inline polmaratón. V roku 2015 sa uskutočnil v poradí 32. ročník. Tak ako v minulom roku atmosféru pred štartom dotvárali mažoretky kordovánky vo všetkých vekových kategóriách. Potešili tak pribúdajúcich divákov, ktorí zaplňali námestie v Hrajci. To patrilo nielen športovcom, ale aj zaujímavému kultúrnemu programu, ktorý pokračoval aj po skončení maratónu. Program športovej časti zahájili inline korčuliari, ktorí sa vybrali na svoju trať ako prví. Pestrá paleta dresov rýchlo uháňajúca mestom, na štart sa postavilo 120 mužov a žien. Adepti na popredné umiestnenia takmer výhradne už v profesionálnej inline výstroji, kde dominujú špeciálne rýchlostné inline korčule s nízkou a tvrdou topánkou, určenou na pretekanie. Minútu po korčuliaroch sa na svoju trať vydalo hlavné pole, kde spolu plece pri pleci stáli polmaratónci a potom aj tí, ktorých čakala dvojnásobná porcia kilometrov v tropickom letnom počasí. Výstrel zo štartovej pištole v podaní riaditeľa pretekov Pavla Uhlárika dal do pohybu mnohopočetnú masu športovcov. Priestor po štarte hlavného pola vyplnili detské bežecké disciplíny, ktoré prilákali na štart žiakov základných škôl, ale aj mladšie deti v sprievode svojich rodičov. Úradne premeraná trať maratónu meria 42 195 metrov, jej povrch je asfaltový s výškovým rozdielom 200 metrov. Po štarte sa beží dvojkilometrový okruh mestom, potom cestou prvej triedy cez obce Šuja, Fačkov, Dočičmian a späť na námestie v Hrajci. Avizovaný 200-metrový výškový rozdiel bežci nastúpajú v prvej polovici maratónu. Po obrátke v malej dedinke Čičmany ich čaká túto výšku zase zbehnúť dolu.
Poďme sa pozrieť trochu do histórie. Za vznikom maratónu v Rajci je stávka troch bratov Uhlárikovcov v roku 1982, ktorej cieľom bolo zabehnúť z Rajca do Čičmiar a späť. Odmenou pre víťaza bolo zbavenie sa povinnosti vykonávať domáce práce. Táto akcia sa veľmi zapáčila prostrednému z bratov Pavlovi, ktorý ju o rok zorganizoval pre členov turistického oddielu. Veľký ohlas spôsobil, že v roku 1984 sa konal oficiálny prvý ročník maratónu. Odtedy je Pavol Uhlárik riaditeľom, manažérom i hlavným organizátorom tohto športového sviatku v Rajci. Tohtoročný maratón mal veľkého favorita, ktorý svoje ambície na víťazstvo potvrdil. Po minuloročnom druhom mieste za neúčasti bežcov čiernej pleti si Ukrajinec Viktor Starodubcev z týmu JM Demolex Bardejov udržiaval vedúcu pozíciu počas celej dĺžky trate a postupne svoj náskok mierne zvyšoval. Strojové maratónske tempo vydržalo, dômyselne rozložené sily ho neopustili a tak sa mohol tešiť v cieli ako ďalší zo skupiny víťazov rajeckého maratónu. Cieľovú čiaru prebehol v čase 2 hodiny 36 minút a 7 sekúnd. Ako druhý v cieli a najrýchlejší Slovák Juraj Vitko z atletického klubu Kysucké Nové Mesto pri svojom treťom maratónskom štarte prvýkrát úspešne v cieli a hneď s výrazným kariérnym úspechom a s časom 2 hodiny 44 minút a 54 sekúnd. Po minuloročnom treťom mieste si toto pekné umiestnenie zopakoval aj tento rok. Bavíme sa o českom vytrvalcovi Danovi Orálkovi, ktorý dobehol do cieľa v čase 2 hodiny 47 minút a 27 sekúnd. Pod hranicu 3 hodín sa zmestili ešte štvrtý Marek Mockovčiak z Ubal servisu Košice, Miloš Popovič z BK Steel Košice a domáci bežec Rastislav Kalina. Po obrátke sa mi bežalo veľmi dobre. Tam sme celkom zrychovali vlastne s Viktorom Starodubcevom. Len potom na nejakom 25. kilometri prišla kríza a nohy už nešli tak dobre. A v kombinácii s tým teplom už sa to zhoršovalo. A potom už posledné 2 kilometre už sa mi šlo dobre zase. Do púlky to bolo výborné, skvelé. Pak mne to škúlo dochádzať síly, udialo sa mne nevoľno. To vrcholilo na 36. kilometru, kdy jsem zvracel a ten zbytek jsem opravdu ušel na vůli a měl jsem to úplný kecky v síli. Tak otec pochádza z Rajca, bývali tu vlastně starí rodičia, takže je to taká srdcová záležitosť. Viem, že je ťažký, že nie je to zrovna na nejaký čas, ale práve preto, že som mal cieľ dobehnúť maratón, tak som zvolil Rajecký. Teba tu majú všetci radi, poznajú ťa tu. Čo pre teba znamená Rajecký maratón? Tak som tady po třetí. Samozrejme mne teší, že mi tady majú rádi a líbí sa mi to, takže rád sem zajedu. Ani na prvú ženu sme nemuseli čakať moc dlho. Celkovo zo všetkých bežcov 14. dobehla do cieľa slovenská vytrvalkyňa Silvia Sebastian z bežeckého klubu Jozefa Gabčíka časom 3 hodiny 15 minút a 31 sekúnd. Aj druhá v poradí žien pribehla bežkyňa zo Slovenska, Monika Píšová z atletického klubu Baník Prievidza, časom 3 hodiny 42 minút a 57 sekúnd. Tretia skončila Tereza Šátková z Ostravy, časom 3 hodiny 56 minút a 12 sekúnd. Po 4 hodiny sa zmestila ešte Monika Halúsková z Varína, časom 3 hodiny 58 minút a 53 sekúnd. V horúcom počasí nádherný výkon a jasná spokojnosť s dosiahnutým výsledkom. Tak je to môj prvý maratón a dôležité, že som ho dobehla. Celkom sa mi v pohode bežalo, krízu som mala neskutočnú 35. kilometer a potom to už išlo iba, ani neviem ako, len cieľ, a aby som to dobehla. Ja som začala behať pred rokom a minulý rok bol môj prvý vôbec beh, polmaratón Rajecký.
a celkom sa mi tu páčilo a mám rada teplo, ale teda dneska to bolo extrémne teplo. Будем снажиться на будущий срок на годину рыхлейше бежать, чтобы было вяз, пан Мишеля. A tu je Alexander Simon, kráľ slovenských maratónov. 8.8.2015 si úspešne zabehol v čase 4 hodiny, 10 minút a 55 sekúnd svoj 838. maratón. Hovorím, nepotrebuje Elka, kdeže, tá zavehne všeličo na svete. Pozrite, je tu, koľko ich porazila. A ja som bol jeden z tých, ktorý mal všetky ročníky a pred 19 rokmi som mal nehodu a nebol som tu štartovať. A toto je, bych povedal, domáce prostredie, bych povedal, bez nejakého nadnesenia, môžem povedať, že určite som srdcová záležitosť. Organizátori, na čele s pánom Hlárikom, to sú moji priatelia, takže nevidím dôvod, neviem, čo by sa muselo prihodiť, aby som ja sa tu nebol. Dúfam, že osud bude milosrdný ku mňa na budúci rok, tu budem môcť byť tak. Za posledné 2 mesiace som mal na niečo šťastie, to alebo to na skratka povedernostné podmienky sú také, aké sú a vezme zážitky a dneska som mal obavy, že koľko budú lietať ako sanitky. Je pravda, jak som bol na trati, tak ja som nezaregistroval, že by ako boli nejaké problémy, ale to neznamená, že ja som nezaregistroval, že nemuselo byť, hej. Máme za sebou, alebo ešte prebieha 32. ročník Rajackého maratónu. Polmaratónci už máme všetkých v cieli, tých bolo okolo 500. Na štarte sme mali 198 maratóncov. Na tie ukrutne náročné podmienky mali sme iba 6 pretekárov pod 3 hodiny. Vyhral nám Starodubce Viktor, už veterán. A druhý, čo ma veľmi teší, bol svoj prvý maratón, dobehol Jurovitko. Tie časy nie sú bohvieaké, iba hovorím, 6 ľudí zabehlo po 3 hodiny. Dneska to bolo o prežití. Niektorí máme v nemocnici, ale zase niektorí zase aj pochvaľujú, že majú radi teplé počasie. Tá rajacká atmosféra, je tu super, Rajčania sú perfektní diváci. Hodne nám pomáhali aj diváci na trati, roznášali kyble, vedrá s vodou. Špongie, štartovalo nám okolo 200 detí, čo nás veľmi tiež teší. Decká chcú behať, rodičia ich podporujú. Stále tá eufória na Slovensku trvá.
Slávnostné dekorovanie víťazov vo všetkých kategóriách, spojené s bohatou tombolou, znamená záver maratónskeho športového dňa. Stovky bežcov a bežkín prišli aj napriek počasiu, ktoré sa hodí skôr na relax pri vodných plochách, sa postavili na štartovú čiaru a odbehli si svoj polmaratón, maratón alebo inline závod, aby si po dobehnutí do cieľa uvedomili, že vďaka tréningu dokázali sebe aj svojmu okoliu, že na to majú. A hoci nevieme čítať ich myšlienky, pevne veríme, že väčšina z nich už pár minút po dobehnutí do cieľa začala premýšľať o tom, ako sa na štart rajeckého maratónu, jedinečného a neopakovateľného, postavia aj o rok, na jeho 33. kapitolu. Ľudia sem radi chodia, asi preto, že to vieme robiť, že sme srdeční. Obmedili sme skoro 100 ľudí. Ďakujem sponzorom Slovenskej sporiteľne, MZPNU, Kofole, Rajec, Nadácia Pontis, Lesotrans, Proreko, Metagas, ZVL Slovakia, Podravka.